vítam pri novom videu a dneska som tu spoločne s Paťom, teda, no, ktorý vlastne jeden server na tomto Yuricrafte a spoločne s Martixom, čiže čaute. Ahoj. No a začíname Bed Wars, dáme si všetci proti sebe 1v1. Nech vás môžem ísť rovno vypnúť. A... To sa mi nezdá. No tak akože, ale nevieš. Tak akože môžete privítať. Neviem, jak, či budeš s nami točievať na Yuricrafte, Paťo, ale... Bo nie, ale to je asi úplne jedno. Paťo? Však keď napíšete, tak môžem s vami točiť. Koľko by som mohol vypnúť? Počkaj, ja si prvé kúpim krompač. Asi logicky, že? Ten prvý si asi kúpim krompač, než pôjdem niekoho vypnúť. Z toho prvídeš mňa vypnúť? No, a to je všetko. No, a prečo sa ku mne stáva? Čo? Sa ku mne stávaš? Čo na tom? Ja som proste išiel, že červený, on vedľa mňa, tak som išiel, chápeš. Oh. Páči, ťa vypovedu, že keď mám dobré v PvPčku? Kamer teraz má strašný lak. Kámo, on ťa vypol na... Kámo, to je jak hacker. Ja som ho vypol. Čo ješ, akože what the hell? Toto, čo si povedal, bola taká vec divná, že ja... To najdivnejšie slovo sveta. Ale ja som si všimol, že Paťo má úplne... Ja som si všimol, že Paťo má úplne rovnaký štýl zastavovania postela ako ja. Že... Akože... Vrstvy... Nie, akože je to rýchly štýl, ale ani nie, že? Kreator min, ideme na ňo? Ne, zas netýmujme, netýmujme, on si to nezaslúži, akože. To by bolelo. Ja som ho vypol. Sorry, vadí to? Asi. Nie. Ja tam zvypnem teba. Aha. To je síce pekné, no však ako, sorry, že takto ako, že si pozvaný do videa akurát a akurát ťa ako prvého vypnem. Ako nevzlomal by si si dávať pozor na posteľ. Mhm. Vidím. Vidíte, Rilly ako hneď obrala... Na tebou. To čo bolo? To čo som urobil? Pane Bože, rýchlo, respawn. Oh. Ja som padl. Ty si mi úplne lagol Minecraft neodpovedá. Čo? Čo? Ešte poďme ďalšiu hru. Dobre, tak lomeno hub. No pripojíš sa, Paťo? Potom. Paťo, a ja mám notebook, ale ja mám k notebooku ešte kúpenú myš. Ja mám tiež myš. Ja mám aj klavesnicu a myš spolu v jednom, na USBčku. A ja mám hernú. Hej, hernú klavesnicu, s ktorou si ma prankoval, že si ju zničil. Áno, ja viem. Gratulujem. To sú tie tvoje pranky. Nie ste dva takto blízko pre seba? Ja neviem. Ja nemám moc veľký render distance, čiže ja to nejako moc nevidím. Ty nevidíš pomaly nič. Akože ja mám render distance na 5, že ja to akože moc nepotrebujem, pretože proste na čo by som potreboval taký render distance? Nie, nefunguje. Ja som bol u teba a padol som presne tam. Tam. Really? Asi presne. Ja už som bol takmer pri tvojej posteli. Počkej, čo? Pri mojej? Áno. Áno, ja už som bol takmer úplne, že konečne mu zjedím posteľ a... Panám, lebo lietaš, alebo no. Ako si sa sem vedel potom dostať?
Ja neviem. Lebo sú tu. Jak to povedať? Že čo? Že... Kde som bol? Ja neviem. Zastavám, bam. Jitrom to tu zastavám nejako, bam. Nejako okrasu nejde. Hop, máme. Kto je u mňa? Ja nie, ja som sa ešte ani na stred nedostal, čiže to bude 100 pro Martix. Paťo, už ma nie. Zlipaťo. Ne, yes. Paťo. Zlý. Nemám rád, Paťo. Lebo ma vypol. Paťo, nechcel by si mi zničiť postel? Kto mi chce zničiť postel? Veru, ja nie. Prečo? Prečo sa tak láskavo pýtaš na to? Lebo to je chyták. Ja som chyták. Prečo mám taký blbý pocit, že tam máš... Teba? Nie. Že tam máš... Ja nemám ani zastavanú. Nechaj ma. Okej, okay. Nechod si nižší pustel, prosím ťa. Čo? Už si mi ničo pustel? Ešte ne. Ahoj. Ty si mi pustel? Ahoj, vieš čo, papa. Ne, však spektat. Ja mám postel, ja tu postel som ti položil. Ja som ti položil postel. Čo? 33 goldu? Toto bolo close, jak neviem čo. Jep, kamo, ty tu úplne behaš, akejke. Ja? Úplne. Vieš čo, ja si dám hento. Ja si dám filmový mod. To F8? Tak... Ty to máš na F8-čke? Jak stabilizátor. Úplne jak stabilizátor. Jaj, a to jak, to čo robíš, aby si ten mod dal? Ja to mám na myške, lebo ja mám tu, vieš, ako takú inú myšku, než troška. Dajme tomu, že som lúze. Čo? A Paťo je VIP. VIP. No. Uvidíme, kto má lepšie kliky. Poď. Ešte nejde. Oh yeah. Už ide. Poď. Ja ho nevidím. On ma zabil, lebo ja som ho nevidel. Ja som ťa nevidel, Paťo. Nakupuješ? Ja mám niekoľko goldov. Mne sa beží na teba. Jo, všimol som si. Martix, ty máš také strašne zlé komentovanie, že mi až z toho... Zle. Nej. Ja viem. Okej, okay, toto... Ja mu iba radím, lebo on má posledné HP, ja mu teraz budem radiť, že kde si. To je milé od teba. Lebo vieš ako, to je nemožné, lebo ty máš ešte nekonečno životo, no práve má, práve si kúpil luk. Ale si to... Si reálne šikný. Ja som si, okej, okay. Sejú na to, bum. Ja som tam mal stack železa, ja som to všetko vyhodil do voidu, No, to si ty. Mňa dosť prekvapuje, že Paťo absolútne nejde žiadny nájazd, aby mi zničil postiel, neviem prečo, ale... Okej. Okay. Mám posledné HP, aby som zároveň nikdy zakampil. No však, ale práve, že vždycky má tú šancu vyhrať no, proti mne. Ja mám 31 jablok. Zlatých. Aha. Jasne. Beží na teba. Má luk, bacha. Ja vidím. Ťa ulukujem. No, on sa môže zastávať. Shodím ťa, ja za tebe búcham. Dobre, chceš, aby som tam išiel? Tak ale... Poď, schodil ho! Kámo, to je epic! Oh yeah, vyhral som. What? Game over. Nobody...
Prečo akože na treťom až druhom mieste je, že nobody? OK, ľudia. Téma dom. Téma je dom. Dom, OK, tak akože dom môžem postavať. Sekunda, posledný detail. 3, tak, 2, no. 1, koniec. Tak, môžeme? Tak, ku komu, vzhľadom, poďme k niekomu prvom, lebo moje diváci videli. Čiže poďme prvé k... Ty si kde? Martixovi. Ja som, tu tak som. Poď k Pačulínkovi. No, ukážte. Tak rám. Tak ukáž. XD. Jasné, bordedí, pekné. Pekné, zajímavé, chladní. No, poďme sa kúknúť teraz na Martixové, ukáž Martix. No. Ukáž. No, pekné. Použil si ten framey. No, poďte teraz na mňa sa kúknúť. No, ja už som to videl. Tu sú. Vyzerám trošku divný. Čum na tie torčky. Zle. Počítač. Miška má byť na druhej strane. To je jedno. Ale ja neviem. Ej! A ty sa ukáli, čo? No tak napíšte do chatu. Že M dvojbodka, P dvojbodka a C dvojbodka. Teda, chápete. Aha, no tak ja napíšem hodnotenie. OK, píšem do chatu. Mne sa viacej ľúbil tvar Martixového domu. Bol taký skromnejší a taký mal zaujímavý tvar. Priznám sa, toto vyzerá otrasne, tento záhyb. To sa mi neľúbi, ale tak mám to tu. No a myslím si, že by sme to tu mohli ukončiť. Môžem? Každopádne, toto je z dnešného dielu všetko. Pokiaľ sa vám páčil, môžete dať mi like, odber, môžete si zahrať na Paťovom serveri. IP máte ano, v popise videa na Yorikraft. Určite dojdeš niekedy dojdete aj na môj, keď raz bude. Raz. A čaute!